Vôňa chleba, krásne upečená kôrka, zvuk krájania alebo lámania chleba. To všetko v nás vyvoláva krásne spomienky na detstvo. Obdobie konca žatvy a ďakovanie za úrodu boli súčasťou slávnosti nového chleba v Bežovciach, na ktorej si tieto tradície a zvyky spoločne pripomenuli. My sme si vymysleli v Bežovciach tento rok poprvýkrát, že si urobíme taký gazdovský trojdeň, pretože my sme taká poľnohospodárska komunita, tu je vlastne veľa gazdov a pracovné príležitosti do mesta sú ďaleko, preto vlastne sme riešili toto tak, že tu orieme, sejeme, chováme zvieratka. Slávnosť v rámci bohatého programu ponúkla aj chovateľskú výstavu zvierat, prehliadku poľnohospodárskej techniky či výstavu plodov zeme. Tam sme sa chválili, komu čo narastlo v záhradke. Súčasťou tejto výstavy bolo aj hodnotenie ulic. Bola súťaž o najkrajší balkón, o najkrajšiu terasu. Súčasťou dožinkovej slávnosti v Bežovciach bol už tradične pestrý kultúrny program, o ktorý sa okrem domácej skupiny Bežovčanky postarali aj folklórne zoskupenia z Hatalova a Poruby pod Vyhorlatom. Podujatie v Bežovciach sa uskutočnilo aj s podporou a osobnou účasťou predstaviteľov Košického samosprávneho kraja. Som rád, že takéto akcie sú, že samosprávny kraj podporuje, že ja trošku drobnou môžem prispieť týmto krásnym ušľachtilým veciam, ktoré u nás na Zemplíne, v našom žiaľbu chudobnejšom, ale hrdom Zemplíne sa konajú a neoddelujem les od poľa, preto všetko, keď sa pozriete hore z Vyhorlatu alebo z Hlivy zo 4. skaly alebo Morského oka, vidíte niečo krásne. Les, vinice a polia. A vďaka aj týmto Bežovciam, obecnému radu, Zahrajvorke, všetko je to krásne, usmievavé, nádherné. Takže ja im ďakujem všetkým, ktorí toto robia. Neodmysliteľnou súčasťou nedeľného dopoludňa v Bežovciach boli kedysi pyrohy, ktoré sa ešte pred obedom pripravovali v každej domácnosti. Tradíciu starých Bežovčanov si na slávnostiach pripomenuli súťažou vo varení pyrohov. Pyrohy sú také tradičné pre Bežovce, pretože dávno ľudia v nedeľu boli spolu, pohromade, na raňajky si nalepili pyrohy, všetci si sadli k tým pyrohám. Tak robili ešte naša stará mac a to zvyk treba dlho zachovať. V lepení pyrohov si svoju šikovnosť meralo spolu 6 súťažných družstiev. A že im príprava tohto jedla išla naozaj od ruky, posúďte sami. Aké pyrohy majú v Bežovciach najradšej, sme zisťovali nielen u domácich, ale aj u prítomných hostí. Pochádzam z Moravy, tam sme pyrohy vôbec nejedli. Setkal som sa s tým až tu na východe a veľmi mne to chutná a mám rád s džemem a s tvarohem. Ja mám najradšej tvarohové pyrohy, moja rodina má najradšej pyrohy s lekvárom, robia sa ešte pyrohy s kyslou kapustou, sú pomastené maslom a také tradičné naše sú vlastne z tej múky, ktorá je buď to polohrubá, alebo hrubá, alebo miešaná. Prosto my neplníme, ja neviem, brinzov alebo zemiakmi. Nie, naše sú z tých surovín, ktoré vlastne my sme si dovedeli dorobiť, dopestovať. Ja mám strašne rád mučné jedla. Šlišky, fanky. Ja radšej, jak riska je riska síce, ale z ostatných soty a také si ja nemám rád. A mám rád tieto cestoviny, lokše a ostatné veci. A pyrohy, viete čo? Každý, keď vidíme na východ, tak povie Tatarčané. Oni mi nechúca, bo to nie naše. Ale šlivkové a tvarové pyrohy a s maslom na jednotku. Takže teším na pyrohy. Z Bežoviec Lenka Ondilová.